Či- Čaute ľudia pri novom videu. Nedivte sa, prečo som tedy vypol hlas, alebo čo to bolo. Vypol natáčanie. Toto je môj kamarát Zdenko Pipko, tento chalan. Áno. A prečo si dick? Čaute ľudia. Dneska poprvýkrát točíme niečo game roaster s nejakým kamarátom. Poď, do tohto autobusu, tam, kde je viac detí. Poď. Tam? Dobre, sa vlakov. Ideme na výlet. Ježiš. To Peter? To je... Ja budem asi takým detským hlasom hovoriť, a on takým dospeláckým, puberťáckým. Keď tam dojdeme, tak vlastne začneme tak rozprávať. Teda teleportovalo sa to do tej čiernej miestnosti, alebo... Neteleportujú. Dobre. Počkej, kde to? Dobre. Takže, čaute ľudia, teraz budem takto rozprávať. Tak poďme prehľadať house. House tour. Jablčka. Cigánka. Jež, chonábok ty, hovníval. Ukradnem tu. Prečo mám low energy, keď mi nikto nedal? Jau, ty mačka, jau. Počkaj, ti tú mačku zavocas. Ne, ja nechcem, aby ma uhryzla. Ja mám energy drink. Ty mačka hnusná. Budeme spať v modrej miestnosti, som našiel. V tom novom dome, čo budeme bývať tu. Tak to budeme spinkať, počkať. Ja si tu obsadujem. Dačkám. Tak ty... Počkať, mi to dalo energy, keď si láhneš do bedky, tak ti to dá energy. Počkaj, Zdeno. Ľudia som naspäť, iba niečo som musel vyriešiť. Bolo veľmi ľahké. Zdeno, ty si kde? Neviem. Som v rúžovej miestnosti. Ja si idem pre Coca-Colu. Tá Coca-Cola, neviem kde. Ja som ju zobrala. Ona bola pri schodoch a ja som... Aha. Ja mám $40. $40. 30. Otvorte! FBI open up. Ja mám jablčko, toto a toto. A čipsy, ňam. Ja mám toto a toto. Ja mám Coca-Colu. Ja mám čipsy, ňami. I 4. Nikováš ako malé decko, nemusíš to takto preháňať. Tak budem to preháňať, mne to nevadí. Možno iba tebe môže vadiť. Mačičko. Môžem otvoriť, niekto klope. Počkaj, musím sa pozrieť, kto tam je. Pizza. Pizza! Mňami, pizza. Inak my sme dali včera pizzu. Sadni si vedľa mňa. Kde si? Ja nebudem papať teraz, ja si neviem na potom. Som potom hladný. Mňami. Tak počúvaj, Dano, my sme mali včera na obed pizzu v škole. Vy máte na obed pizzu? No. Mali ste niekedy hamburger v škole alebo hotdog? Nemali nikdy, my máme neviem aké veci zlé. Vieš, že na deň detí ste mali... Tak nie zlé akože, ale že my také veci nemáme, taký hotdog. Nám dávajú iné veci. Dobre. My máme na obedy rezňa tak čína a one. Keď začne čauka, tak daj skip. Dobre, skip. Čo my máme lepšie veci? My máme lepšie veci. My máme perkel je najlepší. A kelový prívarok ešte lepší. Fuj. Privárky nenávidím.
Keľový prívarok, nie vývarok. Aký? Keľový. Ja to nemám rád. Mňam, to je mňaminka. Mne sa nedá Ja- To čo je v telke? Mne sa nedá ale... To čo je v telke? Nejaký bandity. To čo je? Keľový kudelník. Máme si zamknúť poriadne dvere. Ako sa volá? Scary Larry. To som videl v seriále. Gunga sa volal. Ja sa bojím. Ja sa dokúram. Poďme spať. Aký seriál? Veď čo sme kúkali, keď pamätáš spolu. Poď do izby, tam spať. Poď do izby, Zdeno. Poď do modrej. Do modrej izby, vedľa mňa. Čo tam otvárajú šuflíky, vidíš to? Prečo sa tu sami otvárajú šuflíky? Čo? To čo je? Ja dokúram asi. Ja sa potýkam možno. Niekto má nejaký kľúč? Mi došlo. Nejaký chlapec. A ja som. Kočička z ochrany. Počka, poďahneme ho za chvost a nás ochráni. Pohri, akú peknú čelenku mám. Ja zaspím asi na stoličke. Tak čo už s tebou? Poďme spinkať. No, ja budem spať na stoličke. Ježiši. Otvorte dvere. Vylúpili to v tejto rúžovej. Modrý, poď sem do tej modrej izby. Mačka ležela na posteli. Au. Tak poďme papinka otvoriť. Obmedzený čas máme na to. Tak toto je zabarikadované. To čo je vonku? Pozri sa von oknom. Na tom počítači sa niečo načítava. A neviem čo. Sa bojím. Také hackery. Čo sa načítava? Mám nájsť aké tlačítka. Dobre, ak chcete. Gungas. 2, 1. A není tu nejaký secret ending tuto? Je? Nejaká secret... Čo? Aký? Taký o ničom. Vlastne odpalíme jeho house. Do Scary Larryho. A 15 životov mi to ubralo. Vlastne iba odpalíme jeho barák, že vraj som počul v novinách. Tvoj najobľúbenejší seriál mi povedz. Môj najobľúbenejší. Čo? Nepočujem. Tvoj najobľúbenejší seriál mi povedz. Môj najobľúbenejší? Veď čo si hluchý, ty debil? Zdeno! Čo? Môj najobľúbenejší seriál? Áno. Veď oné South Park mám rád, ho tam nadávajú. Ja mám rád Pepek na Moníček. Už je nejaká dlhá rozprávka. Viete, ja si sadnem tu. Smola. Aká rozprávka Pepek na Moníček je pekná rozprávka. Tak,
Poď, pizza! Mica. Cica. Pizza! Bude to losovať už? Nerozprávaj sa zle, ty decko, inak ťa zbijem. Díky. Chod tam, Zdeno. A ja mám pizzu a ty nemáš. Počkaj. Tam sú vonku tí banditi. To dávali vonku. Ja to zasúram. Poď rýchlo do postelky. Ako sa robí ten secret ending? Čo to je? Uvidíš. Ja to viem urobiť. Budeme spať radšej. To čo bolo za zvuk? Ja neviem, spí. Zabíjaj! Zabíjaj! Sú mŕtvi! Teraz vyrušuje kamoš. Video má vyrušuje kamoš. Čo? Že práve keď točíme videjko, tak ma vyrušuje kamoš. To čo je, ale ja mu nezdvihnem. Tak ho nedvíjaj. Poďte dole, ja si dám asi nájdu. Kedy skončí toto video? Neviem, za 10 minút, za 20. To, A kedy bude ten ending? uvidíš, musíme ísť dole. A teraz očiví. Poďte, Ženo, skryť sa. Tuto sa poď skryť. To niekto sa sem vlúpal. Prečo tam je? Ono to je potvorené. Ja mám nápad. Kamoš, to je hrozné. Co mám robiť? Mám sa odpojiť? Kde si? Ja neviem, na to teleportuo do hora. Počkaj tam. To už s tebou narobíme. A je tu? A hraje. My sa máme Roblox. Ježiši Kriste, vypršal signál. Tak to Tak zahrajme si to. Tak nehaj to na mňa, ja už ich dozabíjam, dobre? Nehaj to na mňa. Dobre. Zatiaľ budeme spolu telefonovať. Utekám dole. Pačidielko, kde si, moje pekné? Tu je. Jablčko, mňami. 4, 2, 9, 2. Počkajte, ľudia, idem pre papiery. Počkaj. Niečo, vieš čo? Že niečo som mala počkať. Vieš čo, doplním si internet a potom ti zavolám. Čau. Štyri, 2, 9, 2.
Dobre ľudia, tak sme na to už sami. Takými inými ľuďmi. Škoda, že Zdeno odpojil. Náš dobrý kamarát. Bohužiaľ, lagovalo ho to, takže musel odísť. Čo už s nimi narobím. Ani one tu nemôže byť, ani Kar. More. Potom zoberieme rebrík. Nabíjaj ho. Poď. Haja, haja, haja. Haja. Kung Fu Panda. Bam. Peniažky, dávaj. Ja mám 60 €. Bam, bam. Oh, 70. Zámok. Bohužiaľ sme na to sami. Zaberám tu. A tuto. A tuto. Ďalej. Tak ľudia. Ideme spať. A neviem, či... Sme iba 4 ľudia. Ja zomrem. Čo budeme robiť? Zomreme. Mačka spí? Tak je treba. Štyri, 2, 9, 2. Musíme ísť nájsť safe. Tu není. Tuto! Štyri, 2, 9, 2. Čo? Iba energy. Takáže peniaze tam budú. Dobre, no. No, čo s ním spravím? Ideme do obchodu. Kde starý? Ujo, čaute. Mám pre vás veci. Au. Jeden. Mám 70 €. Neviem, či... Ja si kúpim dozu takú kysku jednu. Ešte. Jak mi to vyjde, uvidím. Au. Parkour treba využiť takedy, hej. Ľudia hovoria, že parkour je nič, Tar je nič. Tar je úžasný youtuber. 40 je preč. Oni tu nemajú službu. Aha, majú. No, za 10 tu niečo není. Ideme, poďte. Poďme. Počkaj. Tu zobral? Možno som to zobral. Au. To bolelo. One.
2, 3. Chodź, leć. Cicho. Dajmy tomu użołój czekoladzie. Nie. Mam dobry reblik. Au. Ciężkie. Niech dokopę. Ouch. Dobry dzień, to sprajcie? Uho. Jego nabijają nas. Wie mi pomóc. Au. Zabijajcie go. Zabijajcie go. Napój. Parito. Haja! Au! Au! O, ten przyjedą. Ojaj. O, zioma. Tu jakaś muszla. Tak, idziemy szpinkać. A widziałem, co tam robię? Mamy batraja. Gdzie są ludzie? Znalazłam. Uja! Nie.
Dokonca sa veľmi pochuťuje na tej Coca-Cole. Ujo. Puste. Tam. Au. Ja neviem, či prežijem teraz. Bojím. Také divné. Čau, čau. Aj naspäť. Nechcem byť. Au. Ne. Ne. Teraz som mŕtvý. Tak bohužiaľ ľudia, sme zomreli. Tak pri ďalšom videu. Čus.